Na ustanovujúcom rokovaní mestského zastupiteľstva 15. novembra minulého roka boli v dvoch kolách tajnej voľby zvolení členovia mestskej rady. Primátor Besta však vtedy využil v zákonom stanovenej lehote svoje právo a uznesenie o zložení mestskej rady nepodpísal. Na ďalšom rokovaní, ktoré sa konalo 24. novembra, sa poslancom trojpetinovou väčšinou nepodarilo prelomiť veto primátora, ak opätovnej voľbe mestskej rady mohli poslanci pristúpiť až po 3 mesiacoch. Stalo sa tak až na včerajšom rokovaní. Poslanec Milan Vtorek hneď v úvode predložil návrh, aby voľba členov mestskej rady prebehla verejne, no poslaneckú podporu nezískal. Zahlasol 11 proti 8, držalo sa 8, čiže návrh neprešiel. Pristúpilo sa teda k tajnej voľbe. Poslanci postupne prichádzali za plentu k volebnej úrne a rozhodovali o 7 z 9 členov mestskej rady, keďže 2 miestenky už patria viceprimátorom mesta Stanislavovi Tomkovi a Adamovi Žilákovi. Po tajnom hlasovaní pristúpila volebná komisia v zložení Zuzana Badová, Tomáš Zanovit a Martin Lepej k sčítaniu hlasov. Hlasovania sa zúčastnilo 30 prítomných poslancov. Bolo vlastne 9 kandidátov a z toho prešlo 1, 2, 3, 4, 5, 6. Balošáková Marcela 19 hlasov, Červeňová Tatiana 21, Dobríková Zuzana 20, Vtorek Milan 13, Krištof Jozef 19, Petráš Jozef 11, Terek Peter 19, Uherčík Michal 12, Vánko Ľubomír 21. Keďže na zvolenie za člena mestskej rady je potrebná nadpolovičná väčšina hlasov prítomných poslancov, 7. člen bol volený v 2. kole tajnej voľby. V 2. kole volieb bolo 30 hlasovacích lístkov, z toho bolo platných 30 hlasovacích lístkov. Boli dvaja kandidáti, Jozef Petráš a Bruno Horecký, s nasledovnými výsledkami. Petráš Jozef 13 hlasov, Horecký Bruno 17 hlasov, teda postupuje Bruno Horecký. Za členov mestskej rady tak boli v tajnom hlasovaní zvolení a následným schválením uznesenia potvrdení poslanci Marcela Balošáková, Tatiana Červeňová, Zuzana Dobríková, Jozef Krištofy, Peter Terek, Ľubomír Vaňko a Bruno Horecký. Za 19 proti nikto, zdržalo sa 8, čiže uznesenie schválené rozhodujúco väčšinou prítomných členov.